A ja sa musím tomu podať, že ja som už veľa sa vyjadroval. Kde to chcete ísť? Na guli? Pozor si to. Julo. No silu to je to už. V pohode, ty pre tebou to v pohode zobral. No však ja to tiež beriem, ale ja aj tak mám toľko vyjadrení pre film, že nie som tam už pretlak dňa samého znova sa vyjadrím. Nie, daj si tú masku. Dobre. No. Počkaj, tak som bol pekný. Si to... Dobre, tak je to dobre. Dobre, takže... Áno. O čom bola dnešná scéna a ako zapadá do celého filmu? Motív hazardnej hry a hry ako také vždy bol súčasťou filmu, ako film je hranie a v kontexte tohto filmu je tu ukážka z tvorby filmárov, ktorí pokiaľ by ich nebavilo filmovanie, tak by nefilmovali. A preto tu je tá parafráza medzi štilizáciou, hrou a filmom. Tak asi takto. A takže ty berieš film ako hru, hej? Nie, ale je to významná práca. Ak by to mala byť čisto nejaká monotónna práca, tak by sa niečo s tým vytratilo. Pokiaľ je to hra a ľudí to baví, motivuje to, každá práca, vlastne každý koníček by mal byť do istej miery aj zábavou, ale nie v tom vulgárnom mysle zábavou, ale malo by to byť istý motiv hry tam. A táto scénka to dobre naplňala. Lebo nakoniec hranie ako také je. Herectvo, hranie je niečo, samotný ten základ slova je ten istý. A do akej miery je to práca? Podľa mňa 99% ľudí, pokiaľ by to bralo ako prácu, by to vôbec nerobili. Pre mňa to nie je to práca, ale som na to platený, ale je v tom isté také vedomé úsilie seba prekonávania, tak. A to máme možno my dvaja než nikto iný. Jak to je pre každého, podľa mňa čisto len hra. A tak. A prečo to robíš ty? A prečo si myslíš, že to robia ostatní? Oni to robia, pretože ich to baví, je to zaujímavé niečo nové pre nich. Poďme to seba vyjadrenie a tak ďalej. A máš pocit, že sa ti darí? Ako to seba vyjadrenie prostredníctvom toho filmu? Majú si možnosti. Nie, a podľa mňa každé umenie, keď človek tvorí začína niečím, vždy má nakoniec podľa mňa pocit, že nie celkom vyjadril to, čo cítil, lebo to je ten proces ako komunikácie a tak ďalej. Napríklad dnešnou scénou, okrem toho hazardu, alebo aké iné veci ešte akože sa snažíš vyjadriť? Alebo dá sa to slovne nejak popísať? O tom to je, že slovne popíšeš len možno jednu tretinu, lebo to je vizuálne umenie k tomu. Ale nepochýba cena vyjadrila dobre tú zmenu a ten vývoj. V každej scéne, hoci akokoľvek krátkej, mali by prejsť postavy vývojom a v tej scéne sa to deje. A začína to nejak inak a končí tie postavy, niečo sa udeje počas tej scény. Dojde k istému vývoju. A o tom tá scéna bola. Nie každá taká je a táto áno. Že tie vzťahy začali v istom bode a končili v inom bode. Každý prešiel istým procesom. Ako na začiatku sa rysoval, nakoniec sa ukázal iný. A vidíš aj nejaký posun alebo nejaký proces v rámci toho, že keď sme začali točiť ten film a teraz po tom čase veľkom? Akože čo sa týka našej filmárskej práce alebo našho toho spôsobu vyjadrenia. Profesionalizácia. Profesionálnejší sme. Hej? Do istej miery áno, ale podľa mňa na tomto fronte bojovať s skutočnými filmármi, s technickými možnosťami je márny boj. Je márny boj. My musíme ísť skôr guerrilla, ako v odboji jednoducho. Celá tá amatérsky filmár nekonkuruje priamo čiaro tomuto tým obrovským štábom, ktorí sú vždy profesionálne zdatnejší a tak ďalej. Tí ľudia sú za to jednoducho platení a tú prácu vykonajú na 100%. Keď niekto to robí pre zábavu, mnoho ľudí uprednostní inú vec pre tým filmovaním. Tam v týme, keď je 500 ľudí, všetci pracujú naplno. Tu je možno 100 ľudí a pracuje naplno. No a nechcel by si robiť s ľuďmi, ktorí proste naplno pracujú? Ale isté. Do akej miery akože podľa teba je dôležitá tá profesionalita a do akej miery je pre teba dôležitý tá nezávislosť? Nezávislosť je dôležitejšia než profesionalita. Ale by som to nazval taká naivita, trebárs. Je to bližšie k samotnému v podstate nejakým, tam je to už príliš priemysel a sa vytráca niečo tak cenné, hoci je výsledok profesionálne lepší, o tom nie je pochyb. Niečo sa z toho vytráti a je to príliš uniformné. Tak to je tá daň, ako ďaleko zájsť. Tam podľa mňa nikto nemá úplne závislosť pre tých veľkých filmov, je tam príliš veľa kompromisov
A hoci najmä zdatnejší sú samozrejme a výsledok je lepší z tohto pohľadu, ale len z toho jediného. Ale my máme v čom výhodu? Nezávislosti, absolútnej nezávislosti. A v kreativite absolútne nelimitovanej ničím. Iba tou profesionalitou. A o čom je ten film celý? Dá sa to povedať? Nie, nepochybne áno. Ten film je o individualite, o prežívaní, o umení ako takom. O živote deň za dňom. To je tá krása. Ako, no? Ešte? Ako dlho sa točí ten film? Ja poslednom film, myslím, všetko filmovanie ako také, ale tento film konkrétne sa začal točiť pred pár mesiacmi. V septembri. Čiže 4 mesiace. Ak to berieme ako... A predtým sa točilo niečo? Celé roky. Mnoho scén filmov, súčasť veľkého projektu. Ten bude dokončený niekedy? Tento film jeho vyústením bude dokončený samozrejme. A žiadne umelecké dielo nie je nikdy dokončené, to je známe. Franz Kafka je z najlepších spisovateľov všetkých čias. Nikdy nekončil žiaden román. A jeden z najlepších spisovateľov všetkých čias. To nie je v dokončení. Tak nedokončené romány a patria medzi najlepšie, kedy boli napísané. James Joyce nedokončil román, ktorý je možno najlepšie, kedy bol napísaný. Plačky s Finnaganom. To nie je o tom dokončení. Niekto dokončí aj 100 filmov a sú slabé. No. Nemal si niekedy ambíciu treba sa naučiť také tie pravidlá filmovania treba? A ja nie som ten filmár toho práve, ten filmár ako taký. Ja nie. Sa pokladáš za koho? Ideológa skôr. Vždy som sa pokladal za ňa. Z tvorcu myšlienok. Za invenčného človeka. Nie filmára. Na to som vždy podal ľudia ako tak, ktorí sa postarajú o technickú stránku. Aký máš vzťah k tým ľuďom, čo s tebou spolupracujú? Väčšina sú moji osobní priatelia, blízky. A niektorí poslúžia filmu. Dobre, ešte keď niečo chceš dodať. Ďakujem.